Dnes sa oficiálne otvorila lotéria o lístky na majstrovstvá sveta vo futbale tu v Amerike FIFA 2026. Ja už som sa registroval a registroval som už aj polku mojej rodiny, aby som sa dostal do toho žrebovania. Takže ak sa chceš prísť pozrieť sem do Ameriky na majstrovstvá sveta v roku 2026, ktoré sa začínajú 11. júna, a určite sa zapoj do tejto lotérie, ktorá sa otvorila dnes. A bude to otvorené iba určitý počet dní, takže treba sa zaregistrovať do tej lotérie a zaregistrujú aj viacerých ľudí, tak ako som to urobil ja, aby si sa dostal, aby ťa vybrali. A keď ťa vyžrebujú, vraj dostaneš e-mail, kde sa ti otvorí vlastne portál na nákup týchto lístkov, ktoré sa dajú potom neskôršie aj predávať. Takže ak by si sa napríklad nemohol zúčastniť takéhoto zápasu, môžeš lístky potom, ja si myslím, že určite s nejakým profitom predať, takže je to celkom dobré aj pre biznis. Takže FIFA World Cup 2026, ktorý sa začína 11. júna tu v Amerike, Kanade a v Mexiku. Lotéria o lístky sa začala práve dnes, takže kúkni ten link na Google a zaregistruj sa určite. A ak prídeš do Filadelfie, New Yorku alebo niekde tu v blízkosti Washingtonu, tak sa mi určite ozvi, môžeme ísť niekedy na pivo. Čau.